Dobrý večer. Pekný dobrý večer, milí televízni diváci. Vítam vás v relácii Showtime. Dneska príde tréner rečníckych zručností Martin Baláš, ale taktiež aj punkrocková kapela, ktorá tento rok oslávila 33 rokov, Sitňan. Milé dámy a milí páni, prichádza môj prvý hosť, Martin Baláš. Ahoj. Tak vítaj teda. Ďakujem. Ako som ti už povedal, tréner rečníckych zručností, tak odkedy sa takémuto venuješ, takémuto odvetviu? No ja sa tomu venujem už pekných pár rokov, ale popri svojom zamestnaní, ktoré som ešte pred viac ako rokom mal na meste Žiar nad Hronom, kde som pôsobil asi 17 rokov ako hovorca, vedúci kancelárie, primátora a tak ďalej. A k tej komunikácii ja som vždy inklinoval, respektíve ja som ju stále robil, pretože začal som hneď po strednej škole, po gymnáziu pracovať v Žiari, sa zakladala mestská televízia. Áno. Ešte to vlastne ani nebola ATV, potom z toho vznikla ATV, takže ja som tam bol od začiatku, vtedy ma nezobrali na žurnalistiku, tak som sa hneď zamestnal. A začal som robiť televízneho reportéra, rástli sme spolu s tou televíziou a spolu s kolegami, niečo sme sa naučili, no a potom som sa stal hovorcom v Žiari nad Hronom pri bývalom primátorovi Ivanovi Černajovi. No a odišiel si z tej ATVčky preto, lebo si dostal tú lepšiu ponuku hovorcu, či? Tak aj vnútorne som cítil, že ja už sa chcem posunúť ďalej, že to bolo také vnútorné pnutie, že chcem ešte robiť niečo iné ako len novinára a toto sa mi zdalo ako vhodná príležitosť. Ja som sa dokonca bol ponúknuť tomu vedeniu mesta, že som povedal, že chcem vám robiť nejakú komunikačnú politiku, lebo vtedy to len tak začínalo všeobecne na Slovensku. To bol rok zhruba 2006-2007 alebo nejako tak, keď sme sa vlastne dohodli s tým bývalým primátorom. A koľko si robil toho hovorcu? No to vravím, že okolo 16-17 rokov, najprv to bol len hovorca, potom k tomu prišli aj ďalšie nejaké úlohy, že už som mal na starosti aj nejaké iné kompetencie, bol som aj člen vedenia mesta a tak ďalej, ale gro toho bola tá mediálna komunikácia s ľuďmi. Takže tomu rečníctvu sa prakticky venuješ od začiatkov úplných svojich. Pamätáš si nejaký moment, kedy si prvýkrát uvedomil, že ten prejav ľudí naozaj brzdí ľudí v tom živote, že ak to nevedia, napríklad boja sa, majú stres z toho pred publikom rozprávať, takže to naozaj tých ľudí dokáže veľmi brzdiť? No, neviem, kedy som si to ja uvedomil, ale uvedomil som si to na sebe samom a pomerne skoro, pretože ja som bol veľký trémista. Čiže keď sme hrali divadielko na prvom stupni a ja som tam hral princa, tak som mal brutálnu trému z toho, lebo v sále sú ľudia, budú ma hodnotiť, alebo tak. Áno. Keď som bol na Hviezdoslavom Kubíne na obvodnom kole, asi ako štvrták alebo piatak, tak mi vypadol text z tej trémy a možno aj preto, alebo nielen preto som nepostúpil. A tá tréma išla celý môj život a strašne veľké trémy som mal práve ako redaktor televízie, keď som mal ísť naživo. Nie na záznam, kde sa to dá odstrihnúť a vystrihnúť, zopakovať, ale naživo. Preto som odmietal napríklad moderovačky. Potom už keď som bol hovorca, takisto ja som mal strašné trémy. No a vtedy som si povedal, že s tým niečo potrebujem spraviť. A začal som študovať veľmi intenzívne tie zručnosti, že akým spôsobom hovoriť, akým spôsobom vlastne fungovať ako rečník, lebo to nie je len o hovorení, to je o neverbálnom prejave a tak ďalej. A zistil som, že čím viac to robím, tým mi to ide lepšie a tým sa sebe cítim istejšie, až to za niekoľko rokov dospelo k tomu, že ja som si to začal užívať a povedal som si, že ja to idem školiť, lebo som zistil, že ma neskutočne baví rozprávať pred ľuďmi, tak ako aj teraz tu, máš problém ma zastavovať, vidím. A takisto, že ma baví učiť to ľudí alebo trénovať. Čiže už vtedy som popri práci začal trénovať rôznych, starostov, primátorov, manažerov, ale aj bežných ľudí, ktorí s tým potrebovali pomôcť a dajme tomu ešte len chceli nejakú kariéru robiť, alebo športovcov, keď potrebovali v komunikácii sa zlepšiť. A okrem tej trémy, čo si myslíš, že akože sa udeje v človeku, keď zistí, že to publikum ho naozaj počúva, prijíma, že naozaj rozmýšľa nad tým, čo ten človek hovorí, alebo bude recituje, alebo nad takýmito vecmi uvažuje to publikum? No, hovorme, že vtedy sa zobudza sebavedomie. Pretože vtedy, keď ja vnímam, že to publikum ma jednak počúva, že sa naladíme na
nôtu spoločnú a že vlastne mi rozumie, dajme tomu, sú tam tie neverbálne prejavy, že prikyvuje, že sú tam iné znaky rečiteľa, že počúvajú a že teda berú to, čo im hovorím, tak vtedy prichádza to sebavedomie, že áno, ja to robím dobre. A toto príde každému človeku, ktorý si toto uvedomí na pódiu alebo keď prezentuje. A samozrejme potom aj taký pocit dobre odvedenej práce, keď tá reč, prezentácia alebo aj táto talk show u teba, aj keď budeš mať potlesk, tak budeš mať dobrý pocit z toho. Áno, a ty si vlastne začal robiť teda toho učiteľa, čo si už povedal. Odkedy sa venuješ tomuto a čo vlastne učíš, alebo čo ponúkaš ľuďom v tých svojich kurzoch? No ja teraz zhruba rok, to už robím oficiálne, len toto, a ponúkam, jedna vec je buď príprava tohto tzv. Public speakingu. Public speaking, k tomu sa tak internacionálne vraví, to je to rečnenie, vystupovanie a tak ďalej, že pripravujem buď jednotlivcov alebo skupiny, že teda robím nejaké tréningy skupinové, alebo jeden na jedného to trénujem, ale takisto robím aj iné formy komunikácie. Keď niekto potrebuje trénovať vedenie ťažkých rozhovorov, keď niekto potrebuje pretrénovať, a hlavne u žien sa s tým stretávam, že potrebujú sa naučiť povedať nie a odmietať, lebo nevedia to povedať. Potrebujú čeliť tlaku, manipuláciám a tak ďalej. Toto všetko, ja tým sa zaoberám, viem to a viem to trénovať druhých ľudí a trénujem to druhých ľudí. A čo si myslíš, je lepšie, keď trénuješ so skupinou alebo s jednotlivcom? No, ono je to ťažko povedať. Ja mám radšej skupinové tréningy a osobné, to je úplne najlepšie, lebo tam je tá dynamika, tam si vlastne s tými ľuďmi a cítiš, hej, to publikum, tak ako teraz ty tu máš publikum a vieš si ho nacítiť. A iné je zase, keď budeš aj ty hovoriť len ku kamere alebo k notebooku a vysielaš to ďalej, síce tam vidíš tiež nejakých ľudí, ale je to už trošku menej, ale v zásade z môjho pohľadu je to pre doručenie toho výsledku jedno, pretože môjim cieľom je, aby tá druhá strana bola spokojná a povedala vo finále, že dajme tomu, viem si predstaviť, že odmietnem, alebo už mám po tréningu zručnosti, že viem ako stáť, viem ako sa hýbať, alebo nemám sa hýbať na tom pódiu, viem ako si spraviť úvod, viem ako robiť rukami a tak ďalej a tak ďalej. A spozoroval si nejaké rozdiely medzi žien a mužov, že chovajú sa nejak inak, keď majú trému? No, ťažko povedať, že či sa správame inak, muži a ženy, keď máme trému. Všeobecne je to tak, že ženy sú emocionálnejšie, ale takisto vedia tie pocity potlačiť. Kde vidím zásadný rozdiel je, že ženy dokážu, alebo z mojich vlastných skúseností, vynaložiť viac energie, alebo chcú viac, keď sa rozhodnú zmeniť niečo, tak vlastne vedia vydržať viac. A asi je to aj z toho nastavenia žien, že jednoducho sú zvyknuté vydržať viac. Čo som si úplne všimol rozdiel medzi mužom a ženou, oveľa viac žien má práve v komunikácii problémy odmietať a hovoriť nie. Lebo s tým súvisí možno aj nastavenie, aj tá výchova, ktorú sme dostávali, že chalani sú viac vychovaní k tomu, aby súťažili, aby medzi sebou nejakým spôsobom súperili a tým pádom vedeli aj viac čeliť a odmietať. A ženy boli vychované na do systému tzv. Dobrého dievčaťa. Neodvrávaj, počúvaj, buď k dispozícii, len aby si neurobila hanbu a tak ďalej. A to ich dobieha potom v dospelosti. Že nevedia povedať nie. Áno. A mal si teda viacero žien, čo si hovoril, že veľa prišlo za tebou s tým, že nevedia povedať nie. Tak čo si myslíš, aký bol najťažší prípad, že túto som to vôbec nevedel naučiť, alebo vieš všetky naučiť povedať nie? Ja som sa začal už smiať hneď na úvod otázky, keď sa ma chcel spýtať, že či som mal viacero žien. Chcel som povedať nie len moju manželku, samozrejme, ale potom si tú otázku rozvinul ďalej. Že ja to tak, akože, myslím si, že každý sa to vie naučiť. Hej? To je zručnosť. Aj každá žena sa to vie naučiť. To je normálne zručnosť, ktorú nás neučia v rodinách, alebo nie všetkých, a neučia v škole. Napríklad v škole by to už mohli učiť, len ešte na to neprišli na Slovensku, že tieto veci treba učiť deti. Lebo potom je to o mnoho jednoduchšie v dospelosti. Čiže každá žena, aj každý človek, ktorý za mnou prišiel, keď chce, tak sa to naučí. Keď niečo bude robiť, dostane nejaké tie techniky a zároveň potrebuje to pretrénovať a potrebuje sa spojiť s tým pocitom, ktorý blokuje a následne niečo povedať. A ja si myslím, že každému sa to podarí, keď chce. Keď sa teda pozriete na spoločnosť dnes, tak čo by sa viacej zmenilo, keby ľudia hovorili pravdu?
Že keby hovorili iba pravdu, že by neklamali, čo si myslíte, že by sa zmenilo? No, keby hovorili len pravdu a nevedeli, ako sa hovorí pravda, lebo to tiež nie je sranda povedať, ja si myslím takto, poviem, a budete určite so mnou všetci nesúhlasiť, keby hovorili ľudia len čistú pravdu, tak sa budeme nenávidieť ešte viac, ako sa nenávidíme, pretože to, čo my pokladáme za pravdu, vždy sa nie dobre počúva, pretože ja si myslím, že niečo je pravda, čo si ja len myslím. Že toto je pravda a ja ti poviem, že s prepáčením vôbec si to akože reálne nemyslím, ako napríklad, že ty si malý, hlúpy, nevychovaný. A poviem ti pravdu. A ako ty zareaguješ? No zareaguješ veľmi buď negatívne, buď agresívne, že mi to vrátiš, alebo defenzívne, ale budeš si niečo o mne zle myslieť. Čiže, ale viem asi, ako si to myslel, že keby sme sa dokázali v komunikácii uvoľniť, byť autentickí a úprimní, a napríklad naučili sa aj tie nepríjemné veci hovoriť spôsobom, lebo to sa dá, aby sme sa druhých nedotýkali. Že tak, hlavne keď sa naučíme hovoriť, že ja to takto vnímam, ja to takto cítim. Mne sa kapela Sitňan páči a nie, že je dobrá kapela, alebo alebo keby som ho nemal, že nemám rád kapelu Sitňan, je OK, nepáči sa mi ich hudba, ako povedať, toto je zlá kapela, toto je debilná kapela. Tak to je napríklad spôsob, ako sa dá hovoriť v úvodzovkách tá pravda, aby sa to druhých ľudí nedotklo. Mne sa niečo páči a nie, že je to zlé. Ja vnímam, že, dajme tomu, mi ubližuješ, nie, že si nevychovaný chrapuň, alebo podobným spôsobom. A teda vráťme sa teda naspäť k tomu tvojmu životnému príbehu. Najskôr sa teda venoval ATVčke, teda televízii, ktorá funguje dodnes. Potom teda bol hovorca mesta a potom sa dostal k týmto kurzom, alebo čo robíš teraz? No, teraz robím takého mentora komunikácie, čiže učím ľudí, ako správne komunikovať, či už v tej oblasti, ako si spomínal, rečnícke zručnosti, keď potrebujú prezentovať, alebo aj v tých iných oblastiach, že potrebujú nejakým spôsobom si, ja to poviem tak, získať sebavedomie na to, že sú si istí v komunikácii vo vzťahu s ľuďmi. Či je to v práci, či je to doma, či je to kdekoľvek. Tak toto robím. Ja to viem s tebou trénovať. Viem ti povedať, ako by to malo vyzerať, alebo viem ti povedať, že toto by si mal robiť inak, tak to, keď to začneš robiť, tak sa stane toto a toto, dám ti na to nejaké techniky, budeme to spolu trénovať a ty si to skúšaš v praxi a prípadne mi ešte dávaš spätnú väzbu, funguje mi to, nefunguje mi to a tak ďalej. A výsledkom toho je, že sa viac uvoľníš, porastie ti sebavedomie, a vieš povedať, OK, to sa mi nepáči, to sú moje hranice, toto nie je dobré, do toho nejdem, alebo naopak, toto sa mi páči, alebo ďalšiu vec, ktorú majú brutálny problém ľudia na Slovensku, normálnym spôsobom požiadať o láskavosť alebo o pomoc. S tým máme ako Slováci tiež veľký problém. Áno, a akou formou máš tie kurzy, že ľudia si predplatia nejaké hodiny, že oni si vyberú počet, alebo ty to máš presne stanovený počet tých hodín? Tak keď máme individuálne konzultácie, tak to je o tom, že niekto ma kontaktuje, dáme si nezáväzný videohovor, 15-20 minút, kde zistím teda jeho potreby, očakávania, čo potrebuje spraviť. A ja mu zhruba poviem, že ako by mohol trénovať a že či to bude 1, 3, 5, prípadne viac, podľa toho, čo potrebuje robiť a koľko teda toho bude treba. Lebo niektorým stačí jedna, že potrebuješ sa pripraviť na prijímací pohovor nejaký do práce, prídeš za mnou, takže to ťa viem pripraviť na jednej konzultácii. Ale keď chceš zmeniť niektoré zásadné veci, tak niekedy aj tých 5 je málo. Dobre teda, tak ti ďakujem, že si teda prišiel a máme teda ukážku nejakú. Takže keď si teda tréner rečníckych zručností, tak ukáž nám teda, ako vyzerá to telo v nejakej tej hanbe, ako by nemalo vyzerať pred tým publikom a ako by naopak malo vyzerať, keď v nejakej tej síle už. Čiže ja to idem teraz ukazovať, áno. Takže najprv ukážem, keď je človek v strese, môže tam byť hanba, neverí si a tak ďalej, tak väčšinou sa prejavuje tým, že on je zhrbený. To je prvá vec. Vidíte zhrbený postoj, lebo to nás ťahá dolu. Potom sú tam tzv. Defenzívne gesta, alebo teda obrana pomocou rúk. Nejakým spôsobom môžem prekryžovať ruky, ale aj nohy. Čiže takto, keď niekoho vidíte stáť, tak ten vtedy má
vnútorne nejaký problém. Ešte to nemusí byť hneď hanba, ale jednoducho je tam nedôvera, neseba dôvera, čokoľvek tam môže byť, ale už sa môžeme k tomu približovať. Takisto ruky za chrbtom, potom rôzne také tie, že si držím lakeť, predlaktie a tak ďalej. A vravím, keď je aj noha, aj nohy, aj ruky sú nejakým spôsobom prekrížené, tak to je tá silná defenzíva, že ja vlastne potrebujem sa brániť tej situácii. A teraz naopak, taký ten normálne zdravý, sebavedomý, uvoľnený postoj je, že som vystretý. To je automaticky, to je prvé, čo sa má spraviť, keď chcete niekde prísť a rečniť, byť vystretý, mať jemný, rozkročený postoj, nie doširoka, nie nohy úplne spojené a vlastne uvoľniť to telo a ja hovorím, nech to telo už robí si, čo chce. Čiže keď rozprávam, a teraz vám niečo budem prednášať, moje gesta teraz idú automatické, ja ju už neovládam, ale mali by byť, ruky by mali ísť smerom von, dlaňami hore. A to je vlastne také zdravé sebavedomie a istota v sebe samom. A ja som teda pripravil aj vetu, tak mám teda vetu bez života, že prečítaš najskôr, že ako by to nemalo byť v tom hlase a potom nejaké inštrukcie by si dal, že toto napríklad by som zmenil nejakú pauzu, dôraz a prečítaš ju ešte raz s tou silou. Ale ja si musím zobrať pomôcku, lebo ja už mám 47 rokov. Áno. Toto nezvládnem bez tejto pomocky. Takže veľa ľudí si myslí, že presvedčí prejav je talent. Pardon, ja si to len akože čekujem, aby som to... Čiže najprv mám, Bez sily. Bez sily, hej. Tak musím si pomôcť tým telom. Tak veľa ľudí si myslí, že presvedčivý prejav je talent. Teraz si ukážeme, že často stačí pár drobných zmien a ten istý text nie úplne inak. Hej. A teraz to pôjde akože tak, že dynamicky, že niekto teda má to zdravé sebane. Veľa ľudí si myslí, že presvedčivý prejav je talent. Teraz si ukážeme, že často stačí pár drobných zmien a ten istý text znie úplne inak. Ďakujem teda. Martin Baláš. Nech sa ti Ďakujem. Milé dámy a milí páni, privítajte Sytňan. Jediná pravda, ktorá dnes u nás platí. Máme len hovoriť a tá nám trčí z gatí. Stratená éra, stratená generácia, chýba nám viera, ničí nás konzumácia. Vítajte, kapela Sytňan. Oslavili ste tento rok 33 rokov na scéne. Tak ako by ste popísali tie vaše začiatky? Ako tá kapela vznikala? No, začne starší. Je o mesiac starší, tak mal by som mu dať asi prednosť. V podstate my sme spolužiaci od základnej školy a vyrastali sme v podstate na jednom sídlisku. Čiže poznáme sa už 45 rokov, tak je to. No beží, to beží. Stále sme v hlave mali, že budeme kapela. Vtedy sme samozrejme si urobili papierové gitary, papierové mikrofóny a u kamarátov v obývačke sme vždy si pustili nejakú platňu a skúšali sme hrať. Po niekoľkých rokov v podstate môj brat ma donútil, aby som sa ja začal učiť hrať na gitare. Tak som sa naučil niečo. Povedal som Vladovi, no tak skúsme teda nejakú tú kapelu, tak sme ešte ďalších kamarátov z dvora. Jeden vedel na bicie troška, druhý na gitare. A naša prvá skúšovňa v podstate bola Bartošové Lehôtke u ňom na chalupe, kde sme trieskali tie záhradky Járom Pervy. A v podstate, keď si spomeniem, tak tu sme v podstate v tejto miestnosti zahrali svoj prvý koncert, čiže to bolo nejakých 95. roku. No a ten prvý koncert bol dosť taký tiež, že všetci vytremovaní, triasli sme sa, gitarista sa opil, hodinu pred koncertom sme ho osprchovali, dali sme mu gitaru, zahral. Ešte povieme, že naši fanúšikovia boli jeho sused a jeho otec, to boli hlavní, teda tak pozbudzovali, asi to bolo tiež 20 ľudí, ale to bolo také. A akú reakciu mali na vás tí ľudia, čo tu boli? Tak tých ľudí tu bolo tak málo, že... Tak ale aspoň nejaká spätná väzba musela byť. Ako fotel bravo, že nebolo to také najhoršie. Otec Tak, podržal sa. Podržal ma, hej. Keďže... Vládko, na dobrej ceste. Keďže vždy ma pozbudzoval teda, niekdy nebol nejak proti tomu, keď som s čímkoľvek prišiel, tak vždy mal pochopenie pre mňa, tak mal pochopenie aj pre toto. Ale myslel si podľa mňa asi, že dlho s tým nevydržíme
Ale ako nás pozbudila, sused hrával v kapele, bol trubkár, takže tento tiež ako ohodnotil, že není to také najhoršie, keď to bola katastrofa, ale pozbudili nás, no a tak sme vlastne to nezabalili asi a pokračovali sme ďalej. A ako sa tá kapela vyvíjala od začiatku? Menili sa tí členovia? V podstate prvých 5 rokov sme boli stála zostava, v podstate tých chalani z dvora, ale po tých 5 rokoch odišiel bubeník, keďže sa oženil v mladom veku, takže mal rodinu, tak nás opustil. Potom prišiel ďalší bubeník, ten vydržal s nami 18 rokov hrať. Pozdravujeme Igora. V každej kapele sa to ako mení proste. Ja nepoznám snáď kapelu, ktorá by vydržala nejaké... A teraz kapela má koľko členov? Teraz sme v takej fáze, že hráme 5-6. Záleží... Kto ako môže? Máme 3 gitaristov a niekedy sa všetci stretnú na pódiu, lebo keďže hrajú aj v ostatných kapelách nejakých iných, takže keď majú koncerty s tou tvojou kapelou ďalšou, tak idú hrať s nimi, lebo tam majú lepšie peniažky ako u nás. A keď im ostane čas, tak si zahrajú s nami. Takže teraz napríklad dneska máme koncert, ale mali sme byť všetci 6, len choroby začínajú šarapati, takže budeme 5. No a vy už teda máte veľa pesničiek na vašom konte. Ktorá má taký najväčší význam pre vás? Museli by sme prejsť ako celým tým obdobím. V každom období bola nejaká skladba, ktorá sa nejako s nami viezla a ľudia to poznali a chodili na koncerty, ako tam bol Prečo chlap, tam vyšlo aj na kompilácii a to malo veľký ohlas. Vyšlo to pod nejakým vydavateľstvom. Má Monitor. No, to boli ešte vtedy boli vydavateľstva, dneska to už asi neviem, existujú vydavateľstva nejako. No, sú. Ale vtedy boli silné vydavateľstva, tak vtedy to vyšlo a dostalo sa to vlastne do Československa, tam to malo dobrú odozvu. Ale tam bolo akože, tých kapiel bolo strašne veľa, tam bolo z tej punkovej scény. A jedna z tých pesniček, ktorú my sme tam dali, tam bol Prečo chlap a to vlastne sa ľuďom tak zapáčilo, že si vyžadovali to stále, aby sme to hrali. A stále to aj hrávame na koncertoch. To sú také fáky, ktoré proste musíte zahrať. To sú Prečo chlap, Bohyňa. A teraz ďalšia skladba, to je v podstate 10 rokov, čo sme natočili a to je Stratená generácia. No. A teda ste teda už na scéne 33 rokov. Všímate si nejaké tie zmeny v tejto oblasti? Že už to nie je také ako pred tými 30 rokmi? Tak určite, ale keď to môžeme povedať, tak aj v štúdiu, keď sme nahrávali prvé demo nahrávky, tak sme to nahrávali ako na také kotúčaky sa to nahrávalo. Potom sa prešlo na digitál, ako počítačovo sa nahrávalo, keď sme išli na ďalšie albumy, keď sme nahrávali. A teraz naposledy prišiel náš gitarista, že dá sa to upraviť aj tou umelou inteligenciou a je to skvelé. Ja si myslím, že tam je tá budúcnosť, že nakoniec to bude takto, že ľudia nebudú už ani do tých štúdií chodiť a ak je dobrý programátor, tak si to kľudne doma spraví hudbu. A ja si myslím, že už to funguje takto. Nekoncertujete až tak veľa, či? Máte veľa koncertov za rok? Je to tak akurát, lebo my sme zamestnaní všetci, chodíme na zmeny, tak nám to tak akurát vyhovuje. Čiže keby toho bolo príliš veľa, museli by sme to ako selektovať a museli by sme to obmedzovať, lebo nedá sa to proste sklbiť. Aj robota, kde chodíme všetci teda, viacerí chodíme, všetci sme zamestnaní teda tak, ale my dvaja napríklad chodíme na zmenu, tak tam nemá kto stále nás vymieňať. Čiže musíme to tak robiť proste, aby aj sme sa zabavili, aj sme pokoncertovali niečo, ale aby sme aj sa uživili. A máte nejaký nezabudnutelný zážitok z koncertov, o ktorý by ste sa vedeli podeliť s nami? My keď spomíname v aute, keď ideme na takú nejakú dlhšiu cestu, tak začneme spomínať na tie koncerty a to sa smejeme strašne, lebo tam za tie roky je tých spomienok strašne veľa. Tak sa celkom dobre pobavíme na tom a je toho veľa, je to strašne veľa, takže Veľa zážitkov, málo spomienok, ako sa hovorí. Ale... Napríklad, ja spomeniem takú udalosť, to sme hrali niekde pri Rožňave, volá sa to obec Čučma a kamaráti nás hovorili, poďte, tam bude undergroundový klub,
tam je taký Ľubo a on tam robí bohovské koncerty. Tak reku, dobre, tak ideme tam. A už sa smiali, celú cestu sa smiali. Tak sme už dorazili na koniec dediny, už len les a tá chalupa. A vrem, toto je čo za klub? No toto je rodinný dom a tu sa hrá. Tu sa hrá? A kde sa tu hrá? Počkaj, uvidíš. Otvoril dvere, tam izba 4x4, steny polepené tými novinami. Tuto sa bude hrať, no jasne, tu sa bude hrať. No tak, samozrejme, keď som to zbadal, tak som si musel dať liter vína do seba, aby som to zvládol tam. No a keď sme odchádzali, tak potom on asi neviem, či tých ľudí skadiaľ zohnal, asi z autobus, pánkáčov prišlo. Tam miestnosť 2x či 4x4, tak si viete predstaviť, čo to tam bolo. No ale už keď sme dohrali, a kde budeme spať? Tu budete spať. A tam na tom Bejtohone, kde tam na tom Bejtohone, my ideme domov. A ešte tá jeho mama kričí, chlapci, nechoďte domov, ja som aj rezne spravila. A teda vy máte aj svoj vlastný festival, ktorý už teda nie je. Tak ako vznikol a prečo ste sa rozhodli práve ukončiť? V podstate vznikol, keď sme mali 15. výročie, tak na taká myšlienka, reku, spravíme niečo veľké, tak sme ešte už pod taký plac bol, kedy sa tam diskotéky robili v Reviskom Pozámčí, pod Zrúcaným hradom, tam bol taký parket, tak tam sme to spravili. Prišlo nejakých 500-600 ľudí, tak sme boli spokojní. Tak sme potom urobili nárok. Samozrejme, miesto sa muselo zmeniť, lebo bankači tam urobili bordel v tom areáli, takže nás tam už nepustili. Tak sme to urobili potom druhý ročník tak na hore, na ihrisku. Tam prišlo už nejakých 800 000 ľudí, bolo tak výborne. Len vždycky bol problém, že furt pršalo na tých festivaloch. Čiže aj v tom Revišti, aj na tej Trnavej hore, na tom Trnavej hore to bolo na tom ihrisku, čiže ho rozdúpali. A fotbalisti nás samozrejme už tam nepustili, čiže to boli prvé 2 ročníky open air a potom už sme nevedeli, čo ďalej, tak potom s Jankom Kulichom, tak sme to urobili v rámci Jarmoku, je ďalší ročník. No a potom bola taká chvíľka, asi rok, to bola pauza, čo teraz, tak Janko povedal, urobíme to v kultúre a bude to na jeseň. Tak potom ostatné ročníky boli v podstate pod hlavičkou Mestského kultúrneho a bolo to asi 5 ročníkov, bolo vnútri v hlavnej sále. No potom zase bola nejaká prestávka, asi rok a skúsime ešte, tak sme to v pohostinstve Žgarčan, tak asi zo 3 ročníky. No a keď sme mali 30. výročie, pre 3 roky, tak zase sme išli za Jankom, urobíme ešte na 30-ku nejaký dobrý festiak. Tak sme to urobili v parku, na tom malom pódiu, išlo tam nejakých 500 ľudí, boli sme spokojní. No ale už není síl ďalej robiť, lebo musíte mať energiu. A čo vás stále motivuje koncertovať? Je to tá energia od ľudí alebo priateľstvo v kapele? Prečo vás to ešte tak stále drží? Akože my nechceme, aby ste skončili, ale nemá to vyznieť zle. My sa ideme zabaviť proste. Vždy sme to tak brali, že sa ideme zabaviť a je to aj až doteraz tak. Lebo my sme to brali ako zábavu. Niekto založí kapelu ako napríklad, ja neviem, Horký Žeslíč, že možno, alebo ako by som ešte povedal. Myslí, že to nie je ten správny. A možno, že som nepovedal úplne to správne, ale my sme išli s tým, že proste sa ideme zabaviť. Že akože niekto fakt založí to s tým, že chce prachy z toho, ale my sme to založili s tým, že proste odrobíme si svoje a potom sa ideme zabaviť. Že my keď sme vznikali, to bolo v 92., to bola úplne iná zábava, ľudia sa vedeli viac zabávať ako dneska. Dneska sa vidíte, v tých dedinách krčmy sa zatvárajú, takže celkovo tá spoločnosť sa zmenila, ale v tých 90. rokoch sa ľudia zabávali proste. Bolo to veselšie, tu bolo, ľudia sa chceli zabávať, takže aj na tie koncerty veľa ľudí chodilo. Podľa mňa najväčší prielom asi sa stal v tom, keď prišiel ten COVID, že tam sa to nejako tam zlomilo, ľudia sa naučili asi doma piť, takže tie koncerty sú fakt, sa to zmenšuje do menších a menších priestorov. A tak to vidíme aj na tom festivale, najväčší punkový festival, čo je na Slovensku, že stále sa to stvrkáva proste. Mládež už nejak to veľmi nepočúva. Na naše koncerty priemerne chodí tak, ja neviem, nejaké 30 a hore, čo nás ešte poznajú po Slovensku, ale ako nejaká mládež, veľmi mladí ľudia, myhnú sa tam, ale toto je to možno ten problém. To vidno aj na našom meste, že v podstate nikdy nevznikajú žiadne nové mladé kapely, čo sa týka tohto štýlu alebo podobného. Takže Žiarna Dornom je v tomto už v podstate mŕtvy, keď nie sme veľmi radi, lebo potrebovali sme ešte novú krv. Ale možno sa to zmení, ako kamarát Hirax hovorí, sinusoida
raz si hore, raz si dole. Tak možno, že to príde. A nie je to aj možno tým, že punk umiera, aj keď sa vraví, že punk nikdy nezomrie, punk is not dead. Že v mene punkačov. Na Slovensku je to tak, ale v Čechách... V Čechách je tá scéna iná, tam to V funguje. Čechách aj tie kluby sa ešte stále držia, To pravda, na pravda. Slovensku to už upadá do záhubia. Tam tie festiaky, my sme tam pobehali aj tie veľké festiaky, takže tam to bolo vždy dobré. Proste. Ja si myslím, že keby sme boli v Čechách hrávali, čo teda nám aj ponúkali, lebo my sme súťaže vyhrávali tam, tak tie 90. roky, 2000 rok, tak len to bolo ďaleko cestovať. My sme dva dní tam proste človek išli sme tam, dajme tomu ráno, piatok, to sme si museli voľno zobrať, dajme tomu, no a vracali sme sa v nedeľu rozbití. No a takto fungovať sa to proste, bolo to také, že nechceli sme obetovať sa až takto pre tú hudbu, ale myslím, že keby sme boli jedno z českých kapiel, tak ako mali by sme tam oveľa viac fanúšikov, si myslím, ako teraz na Slovensku. Keby predsa len sa našla nejaká kapela, ktorá takto vzniká, má začiatky tej punkovej hudby, tak čo by ste im odporučili, aby vydržali tak dlho? Čo je ten taký, tak to nazvem, že liek nad dlhé existovanie tej kapely? Určite, že nezamerať sa na to, že niečo na tom budem zarábať. Proste i brať to z toho pohľadu, že idem sa zabaviť. A uvidíme potom, že či sa tí ľudia nejako chytia a tak, no. Ale musí tam byť veľa tých vecí, ktoré zapadnú do seba. Musí byť, vtedy bola tá Priateľstvo tam musí byť. doba, aj kamoši. Musíš mať aj prácu, aby si nemusel odísť vláde. Čiže ten kolektív by mal byť pokope. A keď niekto odíde, aby bol niekto, ktorý príde zase. No my sme dvaja vydržali tých 33 rokov, takže mali sme šťastie. Sme nemuseli ísť preč pracovať, že sme stále mali tu zamestnanie v tomto meste. Čiže o tom to je tiež. Ale musia byť nejakí dvaja blázni, alebo jeden, alebo dvaja najlepšie, ktorí to vlastne potiahnú a ďalších ľudí sa už potom nejako pridajú. Ale musí tam byť vždy ten článok, ktorý ten človek je dlho tam proste. Taký, že proste ide si za tým svojím a už potom tí ľudia ostatní sa pridávajú. Ako my sme dvaja, tvoríme to, no a ostatní ľudia sa už potom menili sa, ale pridali sa k nám, no. Tak ďakujem, že ste teda prišli a teraz si pozrieme ešte videoklip vašej pesničky Podľa zvyku. Nalej mi podľa zvyku ovocnú jemnú príchuť, hrejivý nápoj vychutnaj. Uži si tento výlet, nemyslí na promile, mať hlavu liehu, to je fajn. Dokonalé je ráno, vždy ťa zloží spánok, pomôže aj járok, zvalíš sa a spíš, telo padá k zemi, nefungujú vnemy, pakoby úlený, a s tebou je kríž. V chodidlách cítiš tlaky, v hlape ti hučia vlaky, hrdlo chce hasiť veľký žiar. Telom ti prešiel válec, také sú rána starec, ty ďalej voláš vlastu zdar. Ráno vždy ťa zloží spánok, pomôže aj járok, zvalíš sa a spíš, telo padá k zemi, nefungujú vnemy, pakoby úlený, a s tebou je kríž. Tak ďakujem vám, že ste si nás dneska večer zapli. Dneska tu s nami boli Martin Baláš. Ďakujem. A Sitňan. A my sa vidíme opäť o týždeň. Majte ešte krásny piatok. Dobrú noc.